V zime roku 1807, keď Napoleónova armáda prechádzala Portugalskom, kráľovský dvor utiekol cez Atlantik do Brazílie. Pre portugalskú monarchiu to bol ponižujúci ústup, ale pre jednu ambicióznu princeznu to bola príležitosť života. Svojimi kritikmi bola označovaná za monštrum, vysmievaná pre svoj vzhľad a obávaná pre svoju neúnavnú ambíciu. Carlota Joaquina si vyslúžila povesť jednej z najneslávnejších a najnenávidenejších kráľovien v európskej histórii. Carlota Joaquina zo Španielska sa narodila 25. apríla 1775 a bola najstarším žijúcim dieťaťom budúceho španielského kráľa Karola IV., ktorý tam nastúpil na trón v roku 1788. Pred Karlotou sa narodil syn Karol, ktorý však zomrel ešte pred jej narodením. Aj keď jej matka, Mária Luisa z Parmy, bola pri narodení Karloty ešte pomerne mladá, nasledujúce roky priniesli sériu rodinných tragédií. Hoci porodila niekoľko zdravých dcér, každý z jej ďalších synov zomrel v dojčenskom veku. To vyvolalo obavy o následníctvo a znamenalo to, že Karlota bola počas veľkej časti svojho detstva v poradí na trón. Nakoniec sa v roku 1784, keď mala Karlota 9 rokov, narodil zdravý syn menom Ferdinand. Možno to bolo vedomie jej postavenia v poradí na trón v jej najútlejšom detstve, ktoré v Karlote prebudilo túžbu pomoci a ovplyvnilo jej neskorší život, ako čo skoro uvidíme. Karlota dostala prísnu výchovu od svojich rímskokatolíckych vychovávateľov, ktorí sa zameriavali na predmety považované za vhodné pre kráľovskú dcéru. Tieto zahŕňali kombináciu dejepisu, geografie a jazykov, spolu s činnosťami ako maľovanie, šitie a písanie. To z nej urobilo mimoriadne vzdelanú a inteligentnú ženu, hoci to len málo potlačilo jej nezbednú a hravú povahu, na ktorú si ju mnohí pamätali. Za múrmi kráľovského paláca však rodinný život zďaleka nebol stabilný. Karlotína matka bola na kráľovskom dvore panovačnou osobnosťou a dokonca sa šírili klebety o jej romániku s predsedom španielskej vlády Manuelom Godojom. To z nej urobilo nenávidenú osobu španielskej spoločnosti a časť Karlotínej zlej povesti bola do istej miery výsledkom toho, že ju vnímali rovnako ako jej matku. Okrem tohto nefunkčného dvora Španielsko od polovice 17. storočia rýchlo upadalo ako veľmoc. No stále sa držalo rozsiahlej koloniálnej ríše v Amerike, ktorá sa tiahla od Kalifornie a Kuby až na juh po Čile a Argentínu. Takže aj potom, čo sa Ferdinand narodil v roku 1784, Karolota si udržala dôležité postavenie ako najstaršia dcéra budúceho španielského kráľa. To z nej urobilo jednu z najcennejších kráľovských neviest v Európe. A v roku 1785, keď mala len 10 rokov, ju vydali, čo bol šokujúco nízky vek aj na pomery 18. storočia. Ale toto bol len začiatok manželstva, ktoré sa zvrhlo do škandálu, nenávisti a politických intríg. Od konca 70. rokov 18. storočia už prebiehali rokovania medzi španielskou a portugalskou vládou o tom, aby sa Karlota vydala za Dona Jána, druhého v poradí na portugalský trón. Jánovi rodičia, ktorí boli strýko a neter, nastúpili na trón ako spolupanovníci Portugalska. Kráľ Peter III a kráľovna Mária I v roku 1777. Zatiaľ čo Peter zomrel v roku 1786, Mária žila až do roku 1816. Takže Karlotín život bol výrazne ovplyvnený jej vzťahom so svokrou, prvou portugalskou kráľovnou, vládnucou vo vlastnom mene. Dohoda, podľa ktorej sa Karolota vydá za Dona Jána, bola uzavretá v roku 1785 a zástupná svadba sa uskutočnila v máji toho roku, len niekoľko týždňov po jej 10. narodeninách. Ján mal medzi tým 18 rokov. Kvôli mladému veku Karoloty bolo dohodnuté, že manželstvo nebude konzumované až do roku 1790, keď bude považovaná za dostatočne starú na počatie a pôrod detí. Lenže len niekoľko dní po sobáši v zastúpení bola 10-ročná princezna poslaná do Lisabonu so španielským sprievodom. Pričom svoju rodinu opustila roky predtým, než sa manželstvo skutočne začalo. Bola teda na portugalskom dvore, keď sa v roku 1788 zmenila politika kráľovstva. Dňa 11. septembra toho roku zomrel jej švagor, dedič trónu, Dom José na Kiahne, čím sa manžel Karoloty stal novým dedičom. Navyše kráľovna Mária trpela počas väčšiny svojho neskoršieho života depresiami a v roku 1792 bola dokonca vyhlásená za duševne chorú. To znamenalo, že sa od Jana očakávalo, že prevezme úlohu regenta a de facto panovníka už v 90. rokoch 18. storočia.
čím sa Karolota stala akousi neoficiálnou kráľovnou Chotou už od mladého veku. Na znak ich zvýšeného postavenia niesli Ján a Karolota tituly princa a princeznej Brazílie. V 90. rokoch 18. storočia a na začiatku 19. storočia, keď sa Karolota stala čoraz výraznejšou osobnosťou na portugalskom dvore, stala sa terčom posmechu a nenávisti. Tak v dvorských kruhoch, ako aj v širšej portugalskej spoločnosti. Bola vnímaná ako žena, ktorá sa snaží uchopiť moc a ktorá nerozumie konzervatívnej dvorskej kultúre okolo seba. Vyrastala na oveľa honosnejšom španielskom dvore a preto mala problémy prispôsobiť sa hlboko náboženskej a prísnej kráľovskej kultúre Portugalska. Jej otvorená povaha, politická angažovanosť a nekonvenčné verejné správanie, aké sa od kráľovských žien neočakávalo, podnecovali klebety a zlomyselné fámy, ktoré ešte zosilnila rozšírená prošpanielská xenofóbia. Kým bola ostro kritizovaná za svoje správanie, ešte krutejšie bola napádaná za svoj vzhľad. Počas svojho pobytu v Lisabone zanechala francúzska spisovateľka Laura Juno, vojvodkyňa z Abrantes, jeden z najostrejších opisov Karloty, keď napísala: jej škaredosť, jej špinavé a roztrapatené vlasy, jej veľmi tenké a fialkasté pery, ozdobené hustými fúzmi, jej zuby, nerovné ako pánova flauta. Nedokázal som sa presvedčiť, že je to žena. A predsa som vtedy poznal fakty, ktoré jednoznačne dokazovali opak. Manžel vojvodkyne Jean-André Juno tieto pocity zopakoval po príchode na portugalský dvor. Údajne zvolal: Bože môj, aký je škaredý. Bože môj, aká je princezna škareda. Akí sú všetci škaredí. A neboli to len francúzski pozorovatelia, ktorí vyslovovali tieto ostré poznámky. Súdobé záznamy často opisovali Karlotu ako nízku, s tvárou poznačenou jazvami po kiahňach, výrazným orlím nosom a typickým bourbonským podkusom. Pričom niektorí autori si všimli jej mierne zhrbené držanie tela. V mnohých ohľadoch bola opakom ideálov dvorskej krásy 18. storočia. Jeden obzvlášť krutý neskorší záznam dokonca tvrdil, že mala, citujem, najbizarnejšiu a najmonštruóznejšiu hlavu, aká kedy mohla chodiť po zemi. Jej verejný obraz bol len jedným zo zdrojov utrpenia. V zákulisí bol aj Karolotin manželský život nešťastný. V roku 1793 mali spolu prvé dieťa, dcéru menom Mária Terézia. Počas nasledujúcich 13 rokov mali ešte 8 ďalších detí, z ktorých iba jeden, Francisco Antonio, zomrel mladý. Napriek rastúcim napätiam v manželstve bola Karlota známa tým, že sa starostlivo venovala zdraviu a blahu svojich detí. Avšak aj jej úloha matky bola sprevádzaná škandálom, keďže vytrvalé dvorné klebety tvrdili, že nie všetky jej deti splodil Ján, pričom osobitné podozrenie padalo na jej syna Miguela. Tieto tvrdenia sa nikdy nepreukázali, ale prispeli k atmosfére klebiet a nepriateľstva, ktorá ju sprevádzala počas celého jej života. Napriek tomu bolo manželstvo poznačené nedostatkom Jánovej náklonnosti a ešte viac jeho čoraz nevyspytateľnejším správaním. Keďže žil v období, keď sa myšlienky osvietenstva a francúzskej revolúcie šírili po celej Európe, prepadol chorobnému strachu, že revolúcia dorazí aj do Portugalska. Dvorové klebety dokonca tvrdili, že sa v noci v polodelíriu túlal chodbami kráľovského paláca. Na začiatku 19. storočia sa kráľovské manželstvo zmenilo na otvorenú politickú vojnu. V roku 1805, keď mala Karolota 30 rokov, sprisahala sa, aby prevzala moc od svojho manžela, princa regenta. Plánovala ho dať zatknúť a vyhlásiť za nespôsobilého vládnuť. Presne tak, ako to bolo s jeho matkou. Avšak sprisahanie bolo odhalené a jej spolusprisahanci boli zatknutí. Karolota sa vyhla väzeniu len preto, že Ján odmietol zverejniť škandál na verejnosti. Namiesto toho ju vyhnal do palácov Kelus a Ramilien, zatiaľ čo on sa stiahol do Mafry, čím ich manželstvo fakticky ukončil. Práve počas tohto vyhnanstva si vyslúžila neslávne prezývku Fúria z Kelusu. Karlotin život v Portugalsku, najmä od roku 1806, ovplyvnili širšie politické udalosti v západnej Európe. Niekoľko rokov potom, čo sa vydala za Jána, vypukla v roku 1789 francúzska revolúcia. Spočiatku to bola umiernená revolúcia, ktorá mala za cieľ vytvoriť konštitučnú monarchiu. Postupne sa stala radikálnejšou a nakoniec sa v roku 1792 vyvinula do protirevolúcie a celoeurópskej vojny. To postupne vtiahlo takmer všetky mocnosti v Európe. Portugalsko bolo jednou z výnimiek. Storočia sa kráľovstvo väčšinou snažilo vyhýbať zapleteniu do nekonečných náboženských a dynastických vojen Európy.
Na druhej strane malo voľnú alianciu s Anglickom, ktorá siaha až do začiatku 60. rokov 17. storočia, keď Katarína z Braganzy sa vydala za anglického kráľa Karola II. To znamenalo, že Portugalsko sa v roku 1793 zapojilo do vojny prvej koalície proti Francúzom, ale nikdy nezohralo významnú úlohu v prerušovaných francúzskych revolučných vojnách, ktoré nasledovali až do konca 18. storočia. To, čo zmenilo situáciu pre Portugalsko a pre Karlotu, bol vzostup Napoleona Bonaparta a jeho dobitie veľkej časti kontinentálnej Európy medzi polovicou 90. rokov 18. storočia a polovicou 19. storočia. V roku 1807, krátko po dobití Nemecka a Poľska, sa Napoleon obrátil späť na západ a vtrhol do Portugalska s cieľom začleniť iberskú kráľovskú rodinu do svojej ríše. Napríklad jedného zo svojich bratov, Jozefa, urobil v roku 1808 kráľom Španielska. Skôr, než sa to stalo, Portugalsko bolo dobité a Carlota spolu so zvyškom kráľovského dvora a vlády utiekla cez Atlantický oceán, aby založila vládu v exíle v Brazílii, rozsiahlej juhoamerickej kolónii Portugalska. Po hroznej plavbe v zime roku 1807, počas ktorej si Carlota musela oholiť hlavu kvôli zamoreniu vší na palube lode, portugalský dvor v exíle konečne dorazil do Ria de Janeiro. Nasledujúcich 13 rokov strávila v Brazílii, ale tieto roky sa ukázali ako jedny z najbúrlivejších a politicky najambicioznejších v jej živote. Práve v Južnej Amerike sa Carlotine ambície vládnuť naozaj prejavili. Zatiaľ čo jej svokra zostávala formálnou panovničkou Portugalska a jeho koloniálnej ríše, udalosti inde v Južnej Amerike poskytli Carlote príležitosť rozšíriť svoj vplyv. Koncom 19. storočia vypukli vo všetkých španielských kolóniách vojny za nezávislosť, potom čo Francúzsko prevzalo samotné Španielsko v Európe. Jedna frakcia vo vicekráľovstve Rio de la Plata dokonca navrhla, aby sa Carlota stala jeho regentkou, čo viedlo k vzniku hnutia známeho ako karolotizmus. Toto dávalo zmysel, keď si uvedomíme, že Carlota bola dcérou španielského kráľa Karola IV. Tento plán získal podporu britského admirála Sira Sydneya Smitha, ale čelil odporu zo strany jej vlastného manžela, portugalskej vlády v exile, španielských úradníkov a mnohých miestnych elít. Carlota si tiež podkopala vlastné šance tým, že trvala na výkone právomoci absolútnej panovničky. Zatiaľ čo mnohí z jej podporovateľov si ju predstavovali ako iba formálnu ústavnú panovničku. Hnutie sa postupne rozpadlo a po latinskoamerických vojnách za nezávislosť sa spojené provincie Rio de la Plata nakoniec vyvinuli do Argentínskej republiky. Carlotín čas v Brazílii bol kontroverzný aj z iných hľadisk. Pohrdala miestnymi ľuďmi, veľa pila a údajne začala piť čaj z marihuany. Pričom sa stala aj predmetom vytrvalých klebiet o afére s významným brazílskym podnikateľom. No uprostred tohto škandálu prišiel okamih, na ktorý dlho čakala. Dňa 20. marca 1816 zomrela kráľovna Mária I vo veku 81 rokov. Vo veku 40 rokov sa Carlota konečne dočkala titulu, na ktorý čakala celé 10 ročia a stala sa kráľovnou manželkou Portugalska. Ale aj potom, čo konečne získala korunu, jej najväčšie politické boje ju ešte len čakali. Keď sa stali kráľom a kráľovnou, Portugalsko už dávno bolo oslobodené po tom, čo Portugalci a Španieli s významnou britskou pomocou vytlačili Francúzov z Pyrenejského polostrova v rokoch 1813 a 1814. Keď sa Napoleónova ríša zrútila po jeho zle zváženej invázii do Ruska v roku 1812, napriek tomu sa portugalský kráľovský dvor ani po Napoleónovom konečnom páde v lete 1815 okamžite nepresťahoval späť do Lisabonu. Oneskorenie bolo spôsobené hlbokými neistotami ohľadom toho, aké kráľovstvo bude po napoleonských vojnách znovu obnovené. Táto neistota nakoniec vyvrcholila liberálnou revolúciou v roku 1820, keď vojenské povstanie požadovalo zriadenie konštitučnej monarchie a prinútilo kráľovskú rodinu vrátiť sa do Portugalska. Dňa 26. apríla 1821 opustili Brazíliu. Podľa Vicomta z Porto Seguro sa emócie kráľa a kráľovskej rodiny pri odchode z Brazílie prejavili v slzách všetkých okrem kráľovnej. Carlota, ktorá si nikdy neužívala život v Brazílii, bola podľa správ potešená, že môže odísť. Jedna známa historka dokonca tvrdí, že pred nastúpením na loď si Carlota striasla prach stopánok a vyhlásila: Ani prach tejto krajiny si so sebou nevezme. Po návrate do Portugalska Ján v roku 1822 prijal prvú ústavu krajiny. Snažila sa ukončiť absolutizmus v Portugalsku, no bola len minimálne úspešná.
a už v roku 1823 bola rýchlo opustená. V tom istom čase sa Brazília v roku 1822 odtrhla a stala sa nezávislým brazílskym cisárstvom pod vedením Carlotínho syna Pedra, čím Portugalsko stratilo kolóniu, na ktorej bohatstve bolo v 18. storočí závislé. Liberálna revolúcia bola ukazovateľom zložitej politickej situácie, do ktorej sa Carlota, jej manžel a zvyšok kráľovského dvora vracali po skončení napoleonských vojen. Nasledoval mocenský boj, keď sa Carlota spojila so svojím mladším synom Miguelom, aby sa pokúsila získať moc od svojho manžela. Ján sa na krátky čas stal prakticky väzňom, ale britská intervencia v roku 1824 viedla k tomu, že Miguel bol poslaný do exilu a Ján so svojimi stúpencami opäť prevzali kontrolu nad vládou. Potom vládol až do svojej smrti v marci 1826 vo veku 58 rokov. Bol to zázrak, že manželstvo Carloty vydržalo až do smrti jedného z manželov, napriek nevraživosti, a ona odmietla navštíviť ho počas jeho poslednej choroby. Jánova smrť uvrhla Portugalsko do zložitej krízy nástupníctva. Miguel, očakávaný dedič, bol stále v exile. Zatiaľ čo, ako už bolo spomenuté, jeho starší brat Peter vládol novovzniknutému nezávislému brazílskému cisárstvu. Peter na krátky čas uplatnil nárok na portugalský trón, než sa ho vzdal v prospech svojej mladej céry, ktorá sa v máji 1826 stala kráľovnou Máriou II. Miguel sa neskôr v roku 1828 vrátil, aby si nárokoval korunu s plánom zabrániť občianskej vojne tým, že sa ožení so svojou neterou, kráľovnou Máriou, hoci sa to nikdy neuskutočnilo. Keď v rokoch 1826 až 1828 došlo k tomuto rýchlemu striedaniu panovníkov, Carlota bola v portugalskej politike odsunutá na okraj. Napriek tomu, že Miguel mal predtým spojenectvo so svojou matkou, potom čo sa v roku 1828 stal kráľom, ju na dvor nepozval späť. Namiesto toho strávila svoje neskoršie roky zatrpknutá a odsudzená od dvorského života, žijúc na vidieku nedaleko Lisabonu v paláci Kelus. Zomrela 7. januára 1830 vo veku 54 rokov. V tom čase už prebiehala nová občianska vojna, ktorá sa skončila o 4 roky neskôr s osadením Miguela. Zvyšných 32 rokov svojho života prežil v exile, pričom kráľovna Mária II znovu získala trón v roku 1834. Carlota bola pôvodne pochovaná v Sintre, predtým ako bola v roku 1854 znovu pochovaná vedľa svojho odsudzeného manžela v kráľovskom panteóne dynastie Braganza v Lisabone. Hoci vždy túžila po väčšej moci, Carlota Joaquina napriek tomu strávila takmer celý svoj dospelý život v centre jednej z najväčších monarchií sveta, kde pôsobila ako kráľovná alebo princezná regentka Portugalsk a jeho rozsiahlej ríše, ktorá sa rozprestierala cez Brazíliu, Afriku a Áziu. Pre svojich nepriateľov bola škaredou, intrigánskou a pomoci bažiacou cudzou kráľovnou. Pre iných bola inteligentnou a odhodlanou ženou, ktorá odmietala prijať obmedzenia kladené na kráľovské ženy jej doby. Možno pravda leží niekde uprostred. V každom prípade zostáva jednou z najfascinujúcejších a najkontroverznejších kráľovien v histórii Pyrenejského polostrova. Veľmi pekne vám všetkým ďakujem, že ste si pozreli toto video o Carlote Joaquine zo Španielska. Dúfam, že vás zaujalo. Dajte mi vedieť, čo si myslíte o jej živote. Dole v komentároch. A ak chcete viac videí o kráľovskej rodine, alebo viac o španielskej či portugalskej kráľovskej rodine, dajte mi tiež vedieť dole v komentároch. Dúfam, že ste prihlásení na odber, aby ste mohli vidieť všetky moje videá hneď, ako ich zverejním. Dúfam, že ste prihlásení na odber a máte zapnuté upozornenia, aby ste mohli vidieť všetky moje videá hneď, ako ich zverejním. A to je odo mňa všetko. Takže sa uvidíme v ďalšej časti Forgotten Lives. Ďakujem.